A jak se liší třeba ta vrstva na, řekněme, nějakém vrtáku v porovnání s hodinkovým pouzdrem? Nelíši sa žiadno. Sú tam iné požiadavky. V prípade púzdra je to skôr dekoratívne. Jak to vyzerá. Kdežto v prípade toho nástroja je to proste tá tvrdosť. Ale svojou podstatou tá vrstva je rovnaká. Má vysokú tvrdosť. Tú tvrdosť má okolo 2500 vykersov. To znamená, že to je minimálne 4-krát tvrdšie ako je oceľ. Má nízky koeficient trenia v porovnaní s oceľou a má vysokú teplotnú stabilitu. Takže nevyzerá to len dizajnovo dobre, ale hlavne to odoláva treba aj tomu úteru. Tu najvedie vlastne karusel, ktorý je pripravený pre samotné PVD povlakovanie. Je vidieť, že všetky tie nástroje, ktoré sa dávajú do procesu povlakovania, tak sú strieborné, to znamená, že na tom nie je žiadna povrchová úprava. Keď ten proces vyťahneme po nejakých 12 hodinách, tak ten povrch zmení farbu, to znamená, že na tom bude nanesená niektorá z tých vrstvičiek, ktoré tu máme pripravené.